materiálu, cyklokrot, že to je rázný cyklokrotský a cyklokrotský a ktorý pohár sa volá vlastne pohár aj forma nevydá slovenské poháre, alebo to budú nejaké iné scény, nie záleží ničoho, ale sponzori povedia, áno, radi prídeme a podáme vám nejaký produkt. Takže budeme veľmi rádi, keď takýto sponzorom budeme príbúť a neodbúdať a nebudú sa otáčať nejako cestom budúcnosti nejakých úspechov. Takže máme na štarte teraz 15 pretekárov, z toho je 5 zo Žiaru nad Hronom, 215 pretekárov, ktorý mám na trák, tak po pravej je medovina, a po medovine bude aj počasie. Ja idem na štát. Dobre. Chlapci už sa poďte pripraviť. Chcete si natrieť prsty na nohách? Nie? Dobre, tak poďte sa uspávať. Dobre. Varhaňovský. Takže Stoček. ešte mám signál. Dobre, tam chodím potom po super snehu mokrom, ťažkom. Je to nepríjemné, vieš to živo predstaviť, ako to musí vyberať ďalej na tom okruhu. Alebo na ten výjazd. Tak to musí byť uponázané a všetko kľúde tak ako má. A potom začne znovu, ako keby pršať. Holtán. Budeme mať trošku dávnika. Možno trošku prílišne, nech sa na viac definovaný majstrovstvá sveta. Tak to bolo minút 15-16 stúkal taký vietor, že... Adamko! Ale v takom počasí sa preteká. Takže myslím, že toto ešte celkom dobré počasie vám išlo. Aj lepšie. Máme na štarte 16 pretekárov v kategórii žiakov, kde nie je to oddelované. Myslím, že majstra, áno, titul majstra Slovenska v cyklokrose. Pre 15 pretekárov nám vyjde nový majster Slovenska, ktorý si oblečie dres majstra Slovenska, teda ak to stále ten platí, že by mal mať doma potom vystavený dres majstra Slovenska. Samozrejme, každý žiaci na 20 minút na cestu alebo nie do plyn. Takže máme odštartované sektoria zákov a vidíme, že hneď preteku číslo 87 je to Stoček Matúš, cyklistickou stovku Žilina, takže vyrazil hneď dopredu, že toto je klub, ktorý vychoval aj Peťa Sagana. Takže vidíme tam prvá prudká zákruta, nástup hneď do zátačky, vidíme na prvom mieste. Stoček, Matúš stále zo Žiliny, za ním tam vidí Jakubovi, Varhaňovskému. Poď Jakub, poď! Ešte sa dotiahne, ale tam je znovu chyba prvého lídra, takže tu môže využiť momentálne. Matúš, poďme! Dotiahnuť sa na prvého, takže už sú spoločne v jednom závese, vidíme, že ten výjazd asi nie je momentálne výjazd, ale výbeh. Vidíme, že to ustáli Jakub, takže technicky je dobre na tom. Vidíme, že už aj tretí pretekár je vo výbehu. Uvidíme, ako sa mu podarí zabojovať, ako sa podarí dotiahnuť na vedúcu dvojicu. Vidíme na časovniere, že majú za sebou 4 minúty, že ten okruh bude možno niekde okolo 6 až 8 minút, takže asi to vyjde na 2 okruhy. Stoček Matúš zo Žiliny, ktorý ide zatiaľ suverénnym spôsobom na kategórii žiakov. Asi si tam drobné chybičky, ale zatiaľ na to stačí. Stojana, poď hore! Nesmie ťa obehnúť, poďme! Pekne! Vidíme, že máme tam skupinu pretekárov do príbehu, ale teda na 100 rok, ktorí sú 4 a tesne za sebou. Je to určite zaujímavý súbor. Dobre, máte, výborné, poď! Záber, je za tebou, poďme! Poď, vydrž! Oproti všetkým ostatným. Poďme, aha, už je za tebou! Utekaj od neho preč, poďme! Vidíme, tam na časomiere máme 2:0 pre A poďme hore! Poďme, zaberáme hore rýchlo, poďme rýchlo, aha, je za tebou, chceš, aby ťa obehol? Poďme! Ešte 2 kruhy pre tebou, takže... Ja vidím, tady to rýchlejšie, poďme!
Makaj, makaj hore. Poďme, poďme. Strata 27 sekúnd zatiaľ na prvého. A makaj, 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 vydrž. Takže je to zároveň 12. kolo BC slovenského pohára v cyklokrose. Takže víťaz Koček Matúš, cyklistického spolku Žilina, takže majster Slovenska v kategórii žiakov je v cieli. Gratulujeme, veríme, že 2012-2013. Takže to sa hovorí, že vicemajster, takže druhý majstrovstvách Slovenska, Váľaňovský Jakub, takže zatlieskame. Druhé miesto, Jakub Váľaňovský. Takže dneska asi nevyšiel deň, keďže v slovenskom pohári je prvý, aj keď sa dá povedať, že Štoček Matúš je druhý, takže to je, pardon, tretí. Takže to je prvý, druhý v slovenskom pohári. Akurát si to teraz prehodili, že Štoček vyhral a Jakub na druhom mieste. Počkáme si ešte na tretí a prvým miesta má stať Martin Kren. Máme tu pretekárov, ktorí dozorčí pretek. Predpokladám, že nameranie. Sekundu musíš na vedľanú. BC slovenského pohára v cyklokrose kategória 2012-2013. Tak ešte sa spravil takú parádičku pre divákov na Cyklokrose Slovenska. Tam sa dlho držal na 3. na 4. mieste. Bolo ešte pôvode. Máme na štarte kategóriu kadetov, ktorú nám budú začiť 2 minúty. Je tam 15 pretekárov, 25 pretekárov. Pozrieme sa teda, ako nám vyzerá. Máme tu dokonca dvoch, ja sa ospravedlňujem. Takže na štarte aj Gajderský Jan, takže berem späť. To som povedal, že máme tam jedno zastúpenie, máme tam dve. Zastúpenia od dvoch pretekárov. Je mi toto kľúčenčenie, ešte stále tu nejaký kľúčen za školy, takže budeme to tam zastúpiť predinský školáčov. Preto sa za slova, že nám presa nevačného. Teraz predsa trošku vyšší psychický tlak a nie vždy to môže výjsť. Ale máme odštartovanú kategóriu kadetov a hneď Kristián Bočela. Máme tam pás. Hneď po štarte pás troch pretekárov. Tu je jeden, ale to vyzerá na niečo s páčou, či sa zlomila, alebo práva, neviem. Uvidíme, ale budú bojovať. Číslom 158, to je Zeman Alex, celkovo tretí v kategórii kadetov v slovenskom pohári. Vidíme protiľahnú stranu, a dobre vidím, tak už tam máme 4 pretekárov. Kamina Mačný-Holerová, na prvom mieste, na druhom vyzerá, že je Kristián Zima. So Žiarom nad Hronom. Počkáme na príjazd konkurentu. Stále technicky. Dobre, pridávaj, prikladaj a poďme. Kmietok na prvom mieste, ale tieto úseky sú zase hľadné. Ale hľadal ho výborne. Pretože sa, ale nepodarilo sa mu to výjsť. Nerobí chybu, poď, vyššie na kontakt, ale bez nich. Už sa tam šmíkajú pretekári v tom zjazde dole, ale pozadku. Uvidíme, ako zvládne zjazd. Tam nám to trošku stále tvrdým ten druhý. Uvidím, keď budú prekázať tu. Silovou páskou. Máte zad,
Nader, poď. Cez nich. Zastane tak trošku, že utíkajte z nás. Poď na to, Nader. Jazd je veľmi nepríjemný. Poď bližšie na kontakt, poď za nimi, poď. Za nimi, hop. Keď tam dvíha ruku, zrejme nejaký technický problém, aspoň strátiť sa aj na bok, keď už máš technický problém. Toto je vedúca trojica v kategórii kadetov na majstrovstvá Slovenska. Zimány. Nebolo technická chyba o nejaký pár, nejaké zaváhanie Voltána. Vidíme, že teraz pri naskočení na bicykel tam Voltán trochu zaváhal. Vidíme, že Kristián radšej prebehol tú šikanu, najpodobne je to asi rýchlejšie ako na bicyklu sa tam trápiť. A teraz trošku zase strátil, nevadí, nie je to taký veľký odskok. Takže tá dvojica sa trošku oddelila od Voltána, ktorý je v slovenskom pohári na 4. mieste. Kristián Zimány na 2. a Kmietok Pavol na 1. Takže to je, dá sa povedať, tá Dobehni si, Gáči, poďme, hop. Trojky pretekárov ostal vzadu a tým pádom možno vyšlo pozície voľnej nám prevedie ešte veľmi pekný a zaujímavý súboj o víťazstvo. Ďalšie úseky, zjazd a revolúcia. Ale nie stále je to vedúca dvojica, ale tá zvyšuje náskok nad Voltánom. Takže to je ešte zatiaľ tretí pretekár s Slovenskou, alebo teda zrejme Kmietok bicykel. Majstrovstiev Slovenska v kategórii kadetov pre rok 2013, 12-13, takže stáva sa ním Kmietok Pavol, Železiarne Podbrezová, takže víťazom Pavol Kmietok, ale 2. miesto Kristián Zimány, ktorý možno sám teraz si spýtuje svedomne, prečo, kde urobil chybu, určite ju vie sám, že kde sa to stalo. Takže máme prvých 2 kadetov v cieli. Tu mám taký v rýchlosti len jednu otázku na kadetov. Výborné umiestnenie, videli sme stále. Takže Janka, keď pozriem v celkovom hodnotení pohára je 11, takže o 5 priečok vyššie ako je celkové poradie. Takže prichádza nám do cieľa aj prvá žena v rovinke. Je to pretekárka z Železiarny Podbrezová. Mala by to byť Medvedová Tereza, takže víťazka kategórie ženy, ktorý pripravil na boj o popredné priečky. Dnešných pretekov. Ďalší pretekár cieľu. Druhá žena, kategória juniorov a veteránov A. Ide na 12 minúta, ale ktorý spomínala niekoľko kilometrov čo sedíte, to hovorím rozhodnou.
rodičia. Sa tešia určite. Gratulujeme druhého, Želán Juraj zo železarní, pardon, Teka Žiarna s Hronom, druhé miesto, tretí Zverko Dávid, takisto Žiarna s Hronom, takže tu už máme prvých troch. Vidíme tam naše... Super! Poď! Ideme! Áno, takže víťazov Slovenska, takže bronzového z majstrovstiev Slovenska, takže Milan Barény na tretej priečke. Takže štvrtý pretekár dnešných pretekov, dnešných majstrovstiev Slovenska končil na 4. mieste. Dobre, Robo, super. Majster Slovenska. Juniori, Zverko Dávid, ženy juniorky, Medveďová Tereza, je to Martin Háček. Ja som vypral Gánové 10 do Ekroidov, keď podívam, no bola zima a najhoršie, že mokro. Toto je víťaz slovenského pohára cyklokrose pre sezónu 2012-2013 začiatkom firmy BCF. Som spokojný štart, vyšiel celkom a potom tie kurce. Takže vás poprosíme potlesk pre víťaza BCF slovenského pohára sezóna 2012-2013. Je to Pavol Žekveško Kondezová. Víťazový BCF slovenského pohára Medveďová Tereza Žekveško AS Kondezová. Najlepšia Sloveň Zverko Dávid, najlepší junior počas sezóny BCF v slovenskom pohári v cyklokrose. Najlepší v kategórii Masters A plus takisto zatlieskajte, veď celú sezónu jazdili na tom bicykli Ivan Srita Bike Sport Nová Turnica. To je víťaz v kategórii Masters B9 pre najúspešnejší tým BCF seriály slovenského pohára za tými. Nech si pripomenie stupne víťazov. Na najvyšší vás poprosíme, krátke stavíme stále. Najvyšší potlesk Stožan, ktorý zjazdí. Takže môžeme pristúpiť k vyhláseniu víťaza slovenského pohára, BCF slovenského pohára v kategórii mužov. A tým je aj dnešný víťaz Martin Haneka. Jožko, dal si niekomu fotiť? To Zuzka fotiť, že teraz som vyšiel. Ja si zlatý, no tak daj, ja si to napojím. Že fotky budú určite, lebo ja tam mám kamarátku, čo dáva do také skryty fotky. Tvoj deň práce.
jeho synkom a dneska Ďakujeme, ešte som vás chcel zavolať ešte raz Malín, Zvenkov, Baraňovský, Drha, Zeman. Toto sú štartovky najlepší tým. Takže už sa vytepovať. Takže toto je to najlepšie, čo máme na Slovensku v dlhodobom ponímaní každého kola BC slovenského pohára v cyklokrose v roku 2012-2013. Takže najlepší víťazí BC slovenského pohára. Dneskajších víťazov a zároveň Krupiny a tretí Mário Klement, tiež Krupiny. Ten odovzdáva prezident Štoček Matúš, cyklistický sport. To sú zatiaľ traja najlepší muži, bože žiaci, pardon, aj muži. Ostaňte sa s nimi fotiť. Toto sú najlepší v kategórii žiakov a starších žiakov. Na majstrovstvá Slovenska prvý Štoček Matúš, druhý Marinovský Jakub, tretí Kren Martin. Najlepších mladších žiakov na majstrovstvá Slovenska v BC cyklokrose v roku 2012-2013. Poprosím Mária Klementa, aby prišiel sem do priestoru cieľa. Takže najlepší mladší žiaci na majstrovstvá Slovenska a Garana Hrono. Takže na druhom mieste Kristián Zimány z Božiaru nad Hronom alebo z cyklistického klubu Žiar nad Hronom, takže Krupinčan. A tretí Zoltán Adrián, takisto CK Žiar nad Hronom. A žiari majú zakúrené, keďže v krátkých rukách konečne ideme teraz do žiaru, tam je teplo. Toto sú najlepší kadeti na majstrovstvách Slovenska v cyklokrose pre rok 2012-2013. Gratulujeme, prvé miesto Kvietok Paul, druhé Kristián Zimány, tretie Zoltán Adrián. Gratulujeme. Víťazom majstrov Slovenska sa stal Zeman. Dekorovanie najlepšieho alebo víťaza majstra Slovenska dostáva dres majstra Slovenska. Gratulujeme. Ešte raz zatlieskame najlepších kategórií na D. Nevydal si všetko do seba. Toto sú najlepší kraja v kategórii Masterzán. Na prvom mieste dekorovaný dresom Zeman Zdenko, CK Dunica nad Váhom.
druhý Ondrej Blajza, FC Tichovačka Bystrica, tretí Nato Martin, FC Martin. Že mi ťa dostane. Ešte stále inak to bolí. Mám to v čerstvej pamäti. Najlepší v kategórii Master Zár. Takže najlepšia žena v cyklokrose na Slovensku. Môžete si ju odzrieť, zatlieskať. Na druhom mieste Lapinová Kristína, TK Dubnica nad Váhom. Takže tu máme 3 najlepšie. Najlepšie TK Žiadna Hronom. A tretie miesto Zverko Dávid, takisto TK Žiadna Hronom. Takže poprosím veľký potlesk pre najlepších juniorov v sezóne 2012 a 2013. Dekorácia majstra Slovenska, oblieka si dres, majstra Slovenska pre rok 2012. Medaile. Gratulácie. Odmentený ruka hore, Dakivanovi je najlepší junior na Slovensku. Nástupne víťazov. Na druhom mieste sa umiestnil Kubek Tomáš, CK Skibajt, Sportmed Bratislava. A na treťom mieste je to Kalás Jaroslav, Dukla Trenčín, tretí. Takže toto sú traja najlepší. Traja najlepší muži v kategórii do 23 rokov. Dekorácia dres majstra Slovenska pre rok 2012. Dekorácia najlepší v kategórii juniorov, ktorí sa predstavia na majstrovstvách sveta. Má to do 23 rokov, si celkem všetkých. Takže takisto budú na nepožetovanú majstrovstve víťazov v kategórii mužov elit sa stal Martin Haring, CK Banská Bystrica, Bansko-Bystrického klubu. Na druhom mieste Robert Gavenda, Dukla Trenčín, zároveň aj štvrtého muža Lukáš Bátora, CK Banská Bystrica. Vyhlasujeme najlepších 5, takže na štvrtom mieste Lukáš Bátora, CK Banská Bystrica a na 5. mieste Štefan Gajdošík, Bike Pro SRO Banská Bystrica. Takže týchto 5 ja poprosím, aby prišli sem
na stupne víťazov, alebo teda vyšli na stupňu víťazov, že tu máme dekoráciu, už má oblečený dres, že víťaz majstrovstiev Slovenska cyklokrose pre rok 2012-2013 Zátora a 5. Štefan Gajdošek. Tretie kolo. Nerozmaj hlavu, Revan. Hore. Takže najlepším jedna dodatočná gratulácia pre stáleho aktívneho cyklistu Milanka Areniho, jeho trojročným narodeninám jeho synčeka Marka. Takže určite gratulujeme a všetko najlepšie narodeninám, že jeho prajeme. Takže toto sú najlepší muži. Ďakujeme všetkým za účasť. A guláš, kávička za automatom, guláš. Guláš z kotla. No pofotil si bude. To bude chyba, že dostane pokutu.